Toto je moja postavička z mojich animovaných videí. Nikto z vás ale nevie, že ako táto postavička vznikla a čo ma viedlo ju takto nakresliť. Všetko sa to datuje späť do roku 2009, kde som ako dieťa narazil na moju vtedy najobľúbenejšiu hru Fancy Pants. Je to skakačka, kde musím proste zbierať puntíky a dostať sa na koniec levela. Tuto hru som ale často hrať nemohol, pretože mi rodičia nepovoľali byť často na počítači. Ale keďže som tú hru miloval, tak som bol tak zúfalý, že som si v družine kreslil levely z tej hry na papier a tváril som sa, že tú hru imaginárne hrám. No a počas toho som sa tú postavičku z tej hry naučil kresliť. Tým ako bola jednoduchá a vystižná, tak som ju kreslil v mojich ďalších kresbách, pretože kreslenie bolo mojou najväčšou záľubou, keď som bol dieťa. No a keď som v roku 2019 začal s animáciami a rozhodoval som sa, čo bude moja postavička, tak som práve v tomto štýle tú moju animovanú postavičku nakreslil a zostalo mi to tak doteraz. Takže teraz už aspoň viete, ako moja animovaná postavička vznikla.